No, takže čaute, vítam vás pri mojom vlogu. Iba tak v rýchlosti vám opíšem, že čo vlastne tu budem natáčať v tých videách. Sme sa rozhodli s Romčou, že pôjdeme na Work and Travel program. Čiže v zábavnom parku vo Wildwoode tu pracujeme a je to zaujímavé, takže užívajte videa. V tomto videu, v prvom vlogu, vlastne som natáčal cestu do New Yorku a ďalej, teda ako to v tom New Yorku vyzerá, takže užívajte, dávajte subscribe, like a tak ďalej. Dobre, takže čaute, vítajte u našeho vlogu a u našej cesty. Sme tu. Nachádzame sa na letisku. No a máme super vec, super tiket proste do Vienna Lounge, čo je tuto. A som zvedavý, čo tam bude proste, že má tam nejaký bufet alebo niečo. Som takže, počala, že aj alkohol. Takže máme tam aj niečo na pitie, čiže možno vyskúšame. No, tak sa tu hlásime z toho Vienna Lounge. A je to dosť zaujímavé. Je to tak naložené. Akože je to fakt všetko možné, že tu sme našli nejaké limonády. Proste Franz Josef. Takže dosť dobré. A toto ma proste dostalo. Že to sú, tu je proste bar. A si môžeš namiešať nejaké drinky. A dosť zaujímavé. Takýto nejaký výber. Že proste pečivo. No, tak sme si sadli na miesto a takto nejako vyzerá naše jedlo. Za to ty máš čo? Ja mám buchtičku, tam nejakú placku a salmu. Ja aj buchtu, lebo na kysuciach máte buchty, nie žemle? Áno, ja aj buchty. Dobre, dobre, na kysuciach majú buchty. Keby si nevedeli. No, takže najeme sa a potom sa môžeme opiť. To dáme ešte vedieť. No, takže. Vchádzame akurát na terasku tohoto Vienna Lounge. A vyzerá to tu docela v pohode. No a odlítame za chvíli, jo? Tak sa vám budem hlásiť. Vchádzame sa v lietadle a hrá tu vážna hudba, čo som prekvapený. Mm-hmm. Sme na 32. rade. Áno, teraz sme iba na nejakej šestke, takže Teraz sme na šestke, takže ešte nás čaká dlhá cesta. Dobre, držte palce na tejto turistike. Máme tu obrazovku. A tu asi by mali byť nejaké televízne programy. Nejak to nejde. Aha, to vyzerá jak Netflix, kokos. France. No dobre, toto sme dostali, plus. Čo to je? Nejaká deka teda? Je to dečka. Je to dečka? Deku a vankušik. Dobre, dobre. Tak sa nám bude dobre spať? Asi, mám pocit. Dostali sme nejaké jedlo. Dostala som aj maslo, aj bagetka. Je tam maslo, aj bagetka. Tak to nejak to vyzerá. Ideme na to. Dobre, takže čaute opäť pri vlogu. Nachádzame sa konečne na americkej pôde, čiže americký eskalátor funguje tak isto ako u nás na Slovensku, čo je neuveriteľné. Prešli sme cez kontrolu, kde sa nás pýtala, že prečo sem ideme do Ameriky, koľko máme hotovosť, čo budeme robiť a potvrdenie, kde je zamestnávateľ, nie, nejaký servis. No a víza. A víza, no, víza. No a teraz už teda kráčame k sedmičke. A tu by sme si mali vyzdvihnúť our baggage. So we are going to wait here. Že sme tu, nachádzame sa konečne na našom ubytku. Izba vyzerá takto. Je to proste taký trochu menší space, ale proste no toľka na to. Ja takáto miestnostka, tak to docela akože big TV. Máme our baggage na našom ubytku. A však milá akože pani šéfová. A tá akože štvrť, je to tu také
No je to tu všelijaký, hej, že reálne gangsters proste, je to tu, je ako GTA San Andreas tá hra. Trošku špinavé ulice, ale však zaujímavé, akože každopádne. Ideme teraz na zastávku autobusu, ktorý nás zobere. Hodinu to trvá do centra, no, takže trochu si pocestujeme, no. Tak to nejako vyzerá štrť. Tuto majú nejaké one, proste. Akože je to konkrétne na zemi, no ale... Ale však zaujímavé každopádne. Rovno? Áno. Speed hump. Dobre, hlásime sa neskôr. Dobre, takže opäť sa hlásime. Dúfam, že ma je počuť, lebo je tu strašný hluk. Je tu proste chaos. Ale zaujímavé proste reálne toľko vecí, čo tu je. Aký máš názor na to? Ešte som nevstrebala proste to prostredie. Je tu všetko všade a to je strašne malo. Takže... Je tu veľa ľudí, no. Akože reálne takto nejako vyzerá. Toto je Times Square. Nie som si úplne istý, že či toto náhodou není už ten Times Square. Viem, že tu boli nejaké schody, ale reálne tie reklamy sú tu, no všade. Proste týpek trošku utiahol si vajca do zveráku a je to dosť také, že už kríkané, ale dobre. Dobre, takže sme tady na schodoch. Vyzerá to takto nejako. Ale sa pozri tu výsku do Barcelony. Hej, úplná ponka. Tu sú nejakí street performery. Nachádzame sa na mieste zvanom Rockefellerova nejaká budova. Asi to už je vysoké. Takže nejak takto. Neviem vám k tomu viac povedať, ale skúsim zistiť a niečo vám o tom poviem. Rockefellerovo centrum je ikonický komplex budov v srdci New Yorku. Jedná sa o najväčší súkromne vlastnený komplex budov na svete. Centrum je známe svojou art deco architektúrou, obrovským vianočným stromčekom a kloziskom, ktoré sa každoročne otvára v zime. A toto je vlastne všetko, čo som si naštudoval na Wikipedii. Teraz sme akurát pod katedrálou svätého Patrika. Tak to nejako to vyzerá. A tak, jak sa volá toto miesto? Grand Central Station. Takže tak to nejako toto vyzerá. Tuším, že tento priestor je stvárnený v tom filme Madagaskar. Toľko k tomu, no neviem, čo by som vám k tomu ešte povedal, reálne. Môžeme si prestrieť nejakú fotku. I'm okay. What are you guys doing here? Oh, I am so glad so we found you. Worried about you. Hľadáme nejaké pečivo. A jediné, čo tu majú, proste takéto sladké, všetko, vieš, že donuty, máš Haribo cukríky. Tuto tie sladké vody, sladké burgere a sladké torty. A tuto proste ovocie, no, to tu asi nemá čo robiť, že? To nikto nekupuje proste ovocie.